some hoop dreams, but no jumper like I'm... Priatelia, ahoj. Výnimočne stíham losovanie tak, ako to má byť, to znamená posledný piatok v mesiaci. Zase tu je 16 vás, ktorí vyhrávate ceny, ktoré si môžete vybrať na webe podcastklub.cz. K novinkám vám poviem toľko, že viem o tom, že to trošku flákam. Nestíham reelska, nestíham veci okolo vlastného podcastu, pretože stále pripravujem ten nový obrovský projekt. Máme tam natočených už 11 epizód, naozaj brutálnych, naozaj bez cenzúry. Tam sa máte na čo tešiť a to mi bere bohužiaľ všetok čas, takže môj podcast klub má 2 epizódy mesačne, to plním a vždycky budem plniť, ale do toho robím túto veľkú vec, do toho pripravujem sťahujem sa na Křižíkovú v Karlíne, mám tam novú veľkú kanceláriu, kde budú 2 alebo 3 podcastové rôzne štúdia, plus ešte v Malešiciach veľké fotoštúdio na väčšie akcie, k tomu prídeme ešte, takže naozaj mám čo robiť. Do toho nejakých rodinných x vecí, no proste všetko naraz sa deje ako vždycky, takže trošku nestíham. Preto som menej aktívny na Instači, preto mi dosť padá YouTube, brutálne. Neviem, či tam nemám náhodou nejaký, či YouTube má shadow ban alebo niečo také, či existuje, pretože mi tam padli za 4 mesiace views tak asi 10-násobne. Našťastie Hero, Patreony a tieto veci sa zhruba držia, takže paradoxne tie platené veci sa zhruba držia. Tiež padli, menšia aktivita je okamžite potrestaná, ale nie je tak dramaticky ako ten YouTube ani zďaleka, hej, takže našťastie. Nevadí, bojujeme, tvorím ďalej, až sa presťahujem 26. září konečne a v říjnu, teda v októbri tam rozbehnem tie nové štúdia, pripravujem nový content, pripravujem viac reakcií, všetko bude také živšie, budem mať okolo seba v jednom kancli vlastne 3 rôzne štúdia, možno 4, takže vlastne bude to, napadne ma niečo, sadnem, tvorím konečne, teším sa na to a tu niekde dole bežia vlastne mená výhercov, samozrejme v rámci GDPR a tak trošku ako zafejkované. Všetkým som vám napísal, všetci všetko viete, takže ďakujem za podporu a podporujte ma ďalej. Čaute.